Ja teda na nových. Keď som si pozrel ako Komisia životného prostredia, výstavby a rozvoja, či ako sa volá, sú tu väčšinou v podstate poslanci z prvého volebného obvodu, ktorí sú v tejto komisii. Chcel som sa opýtať, že či majú alebo uvažujú o nejakej koncepcii, ako zabezpečiť dôkladnejšiu kontrolu ohľadne výkonov, prác a kvality vykonaných prác, čo sa týka našej firmy, ktorá sa stará o mesto a tieto záležitosti ohľadne tohto, že či nemusia to povedať samozrejme nejak konkretizovať, ale že či sa s tým zaoberali vlastne a že či chcú aj v tejto oblasti priniesť niečo novú, niečo nové, aj čo sa týka starostlivosť v mestských častiach, či sa to ako rentovalo ten spôsob robenia týchto prác, alebo majú nejaké iné predstavy, ako to riešiť. Ďakujem. Nechcem odpovedať za poslancov, ale keď Slavo hovoril, že nejakú koncepciu by mal mať poslanec, no bohužiaľ poslanec sebe menšiu koncepciu v tomto smere nemôže mať. Má na to nástroje a to sú najdôležitejšie nástroje na zastupiteľstve alebo priama komunikácia s odbornými útvarmi na mestskom úrade. A jediná koncepcia je v rámci interpelácií a to poriadne interpelovať kompetentných ľudí. A iná možnosť poslanec veľmi nemá, ale keď máte iný názor, nech sa páči, páni poslanci. Nie, považujem si za povinnosť odpovedať, pretože budem viesť práve túto komisiu. V prvom rade vôbec sa netreba pozerať na poslancov, z ktorého bodu boli zvolení, pretože zastupujú všetkých občanov mesta a viem, že bolesti mojich susedov, známych, ktorí bývajú na sídliskách, sú zrejmé. Odvoz odpadov, triedenie odpadu, ktoré sa deje v mestských častiach, triedenie, ktoré sa robí v rodinnej zástavbe, ktoré sa robí na sídliskách, nie je úplne rovnaké. Občanov trápia veci, ktoré môžu sa zdať iným súputníkom v podstate malicherné, ale viem, že tam ide o kosenie, o poriadok mesta a keďže to zastrešuje jedna firma, zrejme bude potrebné prejsť a zistiť, aby boli uspokojené vlastne väčšinové záujmy tých občanov, ktoré sú. Veľa problémov urobia ľudia sami, len tým, že obvinujú mesto a očakávajú od zastupiteľstva mestského, že vyriešia ich problém okamžite. Ale viem, že veľa problémov vychádza aj z ľudí samotných. Čiže starať sa o poriadok mesta znamená aj to, že poukázať na suseda, ktorý vysype do zeleného odpadu plasty alebo vyniesie všetky okná zo svojho bytu činžákového. Čiže ak sa urobí nejakým spôsobom komunita ľudí, ktorí na to budú poukazovať a budú to riešiť aj z dola, tak by to pomohlo. Ďakujem. Ďakujem pekne pánovi Karafovi. Ja len k tomu, že možno, že ešte taký impuls trošku chýba aj z mestského úradu ako takého, pretože v niektorých krajinách, nie tak ďaleko od nás, existujú veľmi zaujímavé projekty, čo sa týkajú životného prostredia. A sú nám to dokonca bratia, ktorí v komunitách samospráv fungujú tzv. Projekty zelených stôp. A keď chcete niekto niečo o tom vedieť, tak si to pozrite na internete. Ak môžem k tomu, myslím si, že našou úlohou a zostanem stále na tom trvaní je aj tá kontrola. A práve možno jednotlivé komisie by sa mali zamerať na tú kontrolu, či firma, ktorá nám tu zastrešuje nielen poriadok, ale aj pláta cesty a podobne, robí to, čo má a či si vyfakturovala to, čo má tak, ako to vykonala a či to vykonala v termíne. Čiže v rámci ja som vlastne dneska zverejnil aj tie moje plány v rámci komisie dopravy. Ja si vyžiadam vlastne plánovanie oprav na rok 2015 a budeme ich spoločne konzultovať a očakávam, že ich začneme aj kontrolovať, či boli realizované. Ďakujem pekne pánovi Kasanovi. Keďže je to trošku zložitejší problém, poprosil by som mikrofón späť, aby som chcel konkrétne kroky, ako to budete vykonávať tú kontrolu. To ma zaujíma. Pretože deklarovať, že budem kontrolovať,
to je jedna vec, ale v skutočnosti tie kroky, ako budem postupovať, čo budem kontrolovať. No, si samozrejme, budem treba dávať zapojiť predstavu. verejnosť do toho, to znamená, že ak máme nejaký plán zadefinovaný, čo budem vykonávať, tak v prvom rade ho zverejniť. Dať informáciu občanom, že v tomto a v tomto obvode sa toto a toto bude vykonávať a následne presne tak, ako tu bolo pred chvíľou povedané, potrebujeme pomôcť aj od občanov, čiže sami občania nám môžu hlásiť, či to bolo spravené alebo nebolo spravené. To zrejme nebude len o jednom človeku, ktorý pôjde de facto po každej jednej diere a bude hľadať, či bola zaplataná alebo nie, ale bude to hlavne o tej nejakej spolupatričnosti občanov, ktorí budú ochotní vlastne odreferovať, či sa to udialo alebo nie. Čiže to je práve tá informovanosť. Posunúť tie materiály, ktoré máme k dispozícii verejnosti a samozrejme očakávajú od nich pomoc z ich strany aj z kontroly. Čiže aby aj sami sa zapojili do toho kontrolného procesu. Takže vy ste nemyslel priamo svoju kontrolnú činnosť, ale kontrolu občanov. Aj, ako my to môžeme kombinovať samozrejme, ale ešte raz, ako nie je to v silách možno jedného človeka, aby to všetko odkontroloval, ale pokiaľ to zverejníme aj prostredníctvom Facebooku a dáme informáciu, že takýto plán je, sami občania si to môžu preveriť. Toto je podstata. Isté je to potrebné, pretože ja si momentálne myslím, že musím to konštatovať, zo strany Mestského úradu tá kontrolná činnosť je veľmi slabá, to je jasné. A zapojenie širokej verejnosti nám Mestskému úradu vlastne pomôže. Určite pomôže. Ďakujem pekne. Vzadu sa hlásil pán Kiška. Miloš, nepredbiehaj. Ďakujem. Páni poslanci, ktorí ste v Komisii pre životné prostredie, možno doteraz ste to necítili od občanov, dúfam, že to začnete cítiť. Cez vás by mali byť kontrolovaní zamestnanci Mestského úradu. Naozaj tá kontrola tam chýba a niektoré tie nápady alebo tie idei tých zamestnancov nie sú v prospech občanov a veľakrát im dávajú podmienky, ktoré nedokážu splniť. Stretol som sa s tým viackrát. Je to napríklad, keď niekto je nútený vypíliť strom a zamestnanci životného prostredia, odboru životného prostredia mu určia, že má namiesto jedného alebo dvoch stromov zasadiť 25 stromov na pozemku, na ktorý sa tých 25 stromov nezmestí, tak je to podľa mňa nezmysel. Toto by ste mali nejakým spôsobom vysvetliť zamestnancom, že musia si nájsť nejaký mantinel odkade pokade. A druhé, čo ma tak trápi, tí zamestnanci, hlavne životného prostredia, keď hovorím o životnom prostredí, možno by už mali prestať len kontrolovať údržbu, ale mali by začať rozmýšľať aj nad tým, že už je vhodná doba na rekonštrukciu. Ten park Milana Rastislava Štefánika napríklad, on už nie je o údržbe, to už je o rekonštrukcii a tam nemusí to byť rekonštrukcia okamžitá celého parku, ale podľa mňa by sa tam malo začať uvažovať nad nejakou postupnou rekonštrukciou a obnovou tých trávnikov, lebo to, čo tam je, to už nie je trávnik. Ďakujem. Ďakujem pekne pánovi Kiškovi. Nikto? Ešte pán Karafaca? Miloš bol predtým. Miloš, takže... Pán Zaujec. Kľudne mi môžeš tak hovoriť. Nie, aby bolo v zázname, vieš. Ja by som sa vrátil k tomu tak všeobecne, že poslanec. Kto je poslanec? V prvom rade si každý musí uvedomiť, že poslanec není všemocný pán. Jeho jediná a zákonná pôda je zastupiteľstvo. Čo sa týka kontroly, pamätám si, neviem, kedy to bolo to už dosť dávno, mali sme či to bolo v rokovacom poriadku alebo nejakom VZN-ku, už si nepamätám presne, mali sme kontrolnú činnosť ako poslanci. Napadol to prokurátor, museli sme to zrušiť. Poslanec nemá vo svojom pôsobení kontrolnú činnosť, bohužiaľ. Ale má zase za spáky na prednostu Mestského úradu, ktorý je jeho partner, na ktorého môže nadnášať problémy svoje, problémy občanov, ktoré sa k nemu dostanú. A prednosta Mestského úradu je ten, ktorý musí, nehovorím, že môže, musí
tento úrad tak riadiť, aby tá kontrola z toho úradu bola taká, aká má byť. To je všetko. Ďakujem pánovi Zajcovi. Pán Karafa? Chcel by som povedať ohľadom životného prostredia tohto útvaru, ktoré pracuje na meste, čo sa týka toho výrubu stromov a jeho povolovania, toto všetko je v zmysle zákona. Čiže nie je to svojvoľa úradníkov, ktorí nakážu vysadiť istý počet stromov na malinkom pozemku, kde musel byť vyrúbaný strom. Čiže mali by to občania vnímať tak, že oni majú isté predpisy, zákony, vyhlášky, ktoré nie je možné obísť. Ja sám som toto riešil ako súkromná osoba, ako občan a riešil som tento problém dokonca aj na pôde našej školy, kde máme problém s núteným výrobom stromov. Ale bolo by dobre, keby práve v tomto boli občania informovaní a aby vnímali to, čo vlastne úradníci oznámia, že to je naozaj v zmysle platných zákonov a je možné nejakým spôsobom maximálne VZN-kom upraviť, ale nikdy nie prekročiť to, čo je stanovené. A čo sa týka... Možno by stačilo iným spôsobom povedať, ako to funguje a ako by to bolo možné jednak dodržať literu zákona a nerobiť ako v Kocúrkove, že nejakým spôsobom sa dá vykľúčkovať. Len zrejme to bude dobré, aby tento útvar životného prostredia s občanmi asi zrejme inak komunikoval. Čo sa týka verejných priestorov, ktoré sú zeleňou mesta, tak v tomto máte pravdu, zrejme bude treba niečo urobiť, rekonštruovať, ale to bude treba naniesť na zastupiteľstve a riešiť to zrejme v spolupráci so všetkými poslancami. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne pánovi. Pán Vekoň? Keď je tá téma životné prostredie, ja by som sa možno že vrátil k tomu parku a k tomu pieskovisku, ktoré tam vzniklo. Ja by som sa chcel spýtať poslancov, či je možné vypracovať nejakú tendrovú dokumentáciu, aby sme zistili, koľko by nás stálo napríklad zrekonštruovanie toho jazierka do pohodného stavu, aby tam bola voda, aby tam bola fontána a keď budeme mať vytendrované nejaké ponuky, tak si povieme, či do toho ísť alebo nie. Či takéto niečo sa plánuje, alebo to pieskovisko tam už bude teraz navždy. Či tam máme nejakú koncepciu, či je možné vlastne takýto alternatívny návrh vôbec. No, nech sa páči, pani poslanci. Myslím si, že nebudete vedieť informácie konkrétne, čo sa tam udialo, ale namiesto v starom parku bolo také veľké jazierko, ktoré bolo betonované, bola kedy nejakým náterom izolované. Potom tam bola porušená izolácia a jednoducho tam voda sa neudržala, tak preto to bolo zrušené na návrh Mestského úradu a je tam spravené pieskovisko. Asi budete mať nejaké návrhy, ako to chcete riešiť a či to chcete zachovať. Nech sa páči, Čaba. Ja by som chcel k tomu povedať. Ja si myslím, že toto, čo sa udialo za posledné mesiace v parku, pokladám za veľmi zlé rozhodnutie, škodlivé. A verím, chcem vyjadriť, že teda to, čo sa udialo, táto chyba, že to je len dočasné a že nastane vlastne ochota a vôľa to zmeniť čo najskôr. Pokladám za nerozumné to, že tóny piesku sa navážajú do historického parku, do jazierka v období, keď sú mrazy v decembri, s tým, že veď nejako do jary bude a potom tam bude detské ihrisko. Myslím si, že by sme sa mali aj poslanci ujednotiť a jednoducho urobiť také kroky, ktoré by viedli k tomu, aby sa táto chyba napravila čo najskôr. Chcem vás informovať, že my ako skupina niekoľkých poslancov sme začali také prvé úvahy, aj sme urobili prvé kroky k tomu, aby sme v Leviciach založili, aby sme nadviazali na tradíciu, ktorá tu bola na prelome 19. a 20. storočia, že už vtedy existoval okrašľovací spolok. Takže máme tu veľkú snahu založiť okrašľovací spolok, ktorý bude nielen monitorovať takéto chyby, ale bude im predchádzať a bude sa snažiť v spolupráci s fyzickými aj právnickými osobami skrášľovať to, čo sa v našom meste dá. Čo sa týka Schillerovho parku, ja som dostal takú informáciu, že sa nejedná o historické jazierko. Je to zlé, nie je to správna informácia. Schillerov park je historický, bol navrhnutý svetovým popredným
architektom 19. storočia švédskeho pôvodu Karlom Gustavom Svensonom. My dnes tam surovo navážame Tatrovkami piesok. Takže tomuto treba zabrániť, lebo na toto nemám iné slovo ako barbarstvo. A ja verím tomu, že poslanci budú mať teda vôľu toto čo najskôr zmeniť. Tak preto chcem vyjadriť ako nováčik, že verím, že toto, čo sa stalo, táto chyba je len dočasná a že sa napraví. Ďakujem pekne pánovi Tolnajovi. Ďalší, kto by chcel niečo povedať k tejto téme, alebo aj inú tému? V 17:33, pán Bejkon sa hlási, nech sa páči. Ak teda môžem začať novú tému, tak by som začal s nejakou transparentnosťou alebo informovanosťou. Zatiaľ to prebieha tak, že všetky materiály, napríklad do komisí, si musím ja osobne vypýtať od Mestského úradu a potom to musím zverejniť. Ja osobne a myslím, že aj iní občania by privítali, keby toto Mestský úrad urobil automaticky, ako náhle vzniknú nejaké dokumenty, ktoré sa distribujú do komisií, tak by sa zverejnili na stránke mesta, pretože to nie sú nejaké tajné informácie. A to isté by som očakával, alebo by som bol veľmi rád, keby všetky zápisnice z týchto komisií, zvukové záznamy zo zastupiteľstva boli automaticky dávané na stránku, lebo teraz to je tak, že ja musím ísť osobne pre to CDčko, ktoré je v kancelárii prvého kontaktu. A je to presne o tom informovaní. Ak chceme kontrolovať a sledovať prácu Mestského úradu, bez tých informácií nedokážeme urobiť nič. Neviem, či toto je schodné, čo si o tom poslanci myslia, alebo je to niečo, čo je navyše a čo by nemalo teda byť prístupné občanom. Ďakujem. Ďakujem pánovi Bejkonovi. Môžem k tomu len toľko dodať, že v tomto pán Bejkon má absolútnu pravdu, jasne. Už pripravené materiály je potrebné zverejňovať, pretože keď chceme zapojiť verejnosť a chceme, aby participovala, aby sa zúčastnila tých vecí, tak predsa už musí byť aj pri zrode tých vecí. A už na začiatku upozorňovať svojich poslancov, keď si tie materiály prečítajú, a dnes sú dva také zaujímavé materiály, ktoré tam vyšli. To je jeden je LTS a druhý je dotácie, tak občania majú právo, pretože my sme zvolili, alebo teda občania zvolili poslancov, vás všetkých. Dali sme vám do ruky našu dôveru a je len vo vašom záujme, aby ste rozhodovali tak, ako občania chcú. To znamená dostávať tie informácie a rozhodovať o tých veciach tak, ako keby sme to robili my všetci. Lebo vy ste naši delegáti tu v tomto mestskom zastupiteľstve. Takže, a to sa týka samozrejme, že aj rozpočtu. Napriek tomu, že rozpočet sa zverejňuje dopredu a tak ďalej, zákonom je to stanovené a iné veci sa zverejňujú, ale keď chceme mať ten rozpočet zúčastnený aj s občanmi, tak nestačí v zmysle zákona, ale treba vytvoriť iný priestor, pretože k tomu sú iné veci. Ja by som sa ešte chcel jednej veci vrátiť. Chcel by som sa spýtať napríklad to, že či vôbec uvažujete o tom, ako ešte viac zapojiť verejnosť do toho, aby bola účastná tých vecí verejných, pretože to je jej povinnosťou a to je jej záujmom, pretože mesto žije z našich peňazí. Mesto žije z podielových daní a všetkých ostatných daní a miestnych poplatkov, ktoré platia občania. My ich platíme a mesto z toho žije. A preto aj chceme, aby sme boli informovaní. Či ste neuvažovali o tom, aby bola široká verejnosť lepšie informovaná, vyzvím ústretie aspoň v jednej veci, či by ste nechceli, aby boli verejnosť zatiahnutá do toho a organizovať, alebo teda robiť mestské zastupiteľstva po pracovnej dobe, pretože všetci ľudia pracujú. A tí, ktorí pracujú, ak chceme, aby podielové dane išli k nám, tak musia pracovať tí ľudia, aby neboli po pracovnej dobe a tým pádom asi zistíte, že či majú občania väčší záujem ako teraz, keď je to počas pracovnej doby. A určite to chce iné veci, samozrejme, že nemôže to byť zase tak, ako je to teraz, že každý druhý mesiac je zastupiteľstvo. To je nezmysel. 60 bodov programu. Neviem si predstaviť niekoho pri 40-ke, že či ešte či sám vieš, že pri 40-ke si schopný sa sústrediť absolútne. No,
verím v tvoju, ale aj psychohygienu, že vieš si ju dodržiavať. Určitý máš nejaký systém, ale pochybujem v to. Ja by som odporúčal hustejšie zastupiteľstva s menšími bodmi programu, po pracovnej dobe a nepýtať sa na to, čo to bude stáť. My chceme, aby občan mal záujem. Nech sa páči. Najprv poviem k tomu zverejňovaniu materiálov. Samozrejme, že komisie, treba si uvedomiť, že komisia je poradný orgán zastupiteľstva. Tieto komisie, myslím si, že pracujú a nemal by byť problém so zverejnením týchto materiálov. Okrem, možno, že sa vyskytnú raz za čas nejaké také, ktoré, ale asi ani nie, nepamätám si, že by také volačo bolo. Dá sa povedať, že občania by mohli tieto materiály pripomienkovať. Ja sa s tým borím už 4 roky a vyzývam občanov, aby sa intenzívne venovali tomu zastupiteľstvu a raz za čas, lebo si myslím, že keď je zastupiteľstvo raz za 2 mesiace, nie je problém si prejsť program zastupiteľstva, vypichnúť si z toho nejaké 2-3 body a na tie sa poslancov spýtať, prípadne ich pripomienkovať, takže v tomto problém nevidím. A ak to má byť vtiahnutie občana do rozhodovania a do samosprávy, tak je to len plus. Čo sa týka zastupiteľstiev v popoludnejších hodinách alebo po zamestnaní, otázka je, že od koľkej do koľkej, koľko bodov programu, lebo to je dosť dôležité, lebo zažili sme aj 12-hodinové zastupiteľstvo a je fakt, že po tých 10 hodinách už človek akože jednoducho nevládze, aj keď sedí tu celý deň, ale keď chce relevantne reagovať na niektoré pripomienky alebo na materiály, tak sa musí na to sústrediť. Jednoducho to sa nedá. Nedá sa to takto. A áno, potom jedine častejšie zastupiteľstva, ale môžeme sa o tom baviť. Ale čo je pre mňa najdôležitejšie, je, aby sa vysvetľovalo, ako vlastne tá samospráva funguje. Lebo toto veľa ľudí nevie. Bohužiaľ, je to aj naša chyba. Je to také vzájomné, že pre niektorých ľudí záujem o samosprávu končí hodením lístka do urny a dosť. A potom zase o 4 roky si zanadávame, zase si odvolíme a zase sme tam, kde sme boli. Takže, ale je to aj naša úloha vťahovať občanov do tohto, do fungovania samosprávy a vysvetľovať, čo ako funguje. Ďakujem. Pán Krtík. V predchádzajúcom volebnom období bolo to vyargumentované tým, že budeme šetriť prostriedky, tak sme si schválili, že budeme mať zastupiteľstvo 5 krát a mali sme tam ešte pripravenú rezervu na jedno mimoriadne zastupiteľstvo. Ten program sa nám nakopil tak, že sme mávali 50-60 bodov programu, tak sme sa rozhodli teraz na úvodnom zastupiteľstve, že dáme prepracovať celý program zastupiteľstiev na 6. Tak je prepracovaný. Prvé zastupiteľstvo je 26. februára, bude tam viac ako 50 bodov programu. Finančná komisia, cez ktorú prechádza väčšina materiálov, bude zasadať teraz v útorok, začína o 13. a bude mať cez 50 bodov programu. Ja neviem, kedy skončíme, alebo teda, či budeme rokovať 2 dní. Tým chcem povedať len toľko, že viete, dá sa rozprávať o tom, že nech sú zastupiteľstvá po obede. Nemáme s tým problém. Len potom to kvantum materiálov tu zostáva. Ja poviem konkrétne, ja som sa dneska špeciálne, včera a dneska som sa zaobral otázkou, prečo toľko tých materiálov na to zastupiteľstvo ide. Či to nemôže niekto jednoducho, ja nechcem povedať, že filtrovať, ale povedať, toto je akútne, tak to pôjde teraz a toto môže počkať povedzme do apríla. No a v podstate, viete, na čo sme narazili? Na ten problém, že jednoducho sú tu požiadavky firiem, občanov, napríklad je tam viac ako 50 majetkárskych záležitostí. Ľudia si podali svoje žiadosti, ktoré musia prejsť cez zastupiteľstvo. Komu poviete, že teba vybavíme vo februári a komu povieme, že ho vybavíme v apríli alebo v júni? No ťažko sa tam hľadá ten filter, lebo tiež sa ma potom pýta, že kto o tom bude rozhodovať. No hovorím, ja nechcem byť ten kat. Ja si nechcem osobovať túto kompetenciu, keď som tam 4 dní aj s cestou. Áno, ale jednoducho nedá sa to nejako takto zracionalizovať a narazili sme na tento problém. Čiže nie je to jednoduché
sa vyjadriť k tomu, že kedy má byť zastupiteľstvo, ako dlho má trvať, keď jednoducho toto je reálna situácia. Tak to bude vyzerať, tak to budú vyzerať. Keď si pozriete program komisí, niektoré komisie majú 4-5 bodov programu, no niektoré majú desiatky. Takže toto je realita, ktorá nás čaká v pondelok, v útorok a 26. apríla ja si netrúfam odhadnúť, kedy skončíme. 26. februára, pardon. Takže to len ako taká faktická poznámka. Ďakujem, pán Krtík. Takže ešte pán Feldy, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja nemám problém s tým, čo ste povedali, že majme po obede zastupiteľstvo. Ako vôbec s tým nemám problém, pretože konkrétne ja celý deň, keď odsedím na tom zastupiteľstve, pre mňa znamená v práci 0. Ale to nie je ten problém. Podľa mňa je ten problém v tom, že vy hovoríte, že zapojiť do toho verejnosť. Tu som veľmi skeptický. Pozrite sa, koľko sa tu dneska zišlo ľudí a sme po obede. Ako jednoduchšie sa sedí doma, píše sa cez Facebook, Twitter a neviem cez čo, ako konkrétne spraviť nejaké kroky k tomu, aby som prišiel a zapojil sa do toho verejného života. Pre mňa je tiež jednoduchšie sa rozprávať s niekým face to face a argumentovať face to face, ako sa rozprávať s niekým, ktorý ani neviem, kto je. Čiže ako vôbec nemám problém s poobednejšími zastupiteľstvami, skôr je to technická záležitosť, lebo fakt tých bodov je veľa aj tak. Neviem, kto by tu s nami potom vydržal do koľkej ako občan, pretože aj ten občan musí prísť domov, postarať sa o deti, o rodinu a tak ďalej. Skôr je pre mňa problém tá verejnosť. Ak dokážeme nabudiť tú verejnosť, aby mala nejaký záujem o tie veci verejné, tak fajn. Ale ináč si myslím, že... Ďakujem pekne. Pán Feldy, ja som povedal že áno, po obede, ale zároveň som povedal aj ako to riešiť. Aj len na vás, akú formu si vyriešiť dáte. A keď hovoríme o 50 bodoch programu, a každý mesiac je tu už len 25 bodov programu a z 10 hodín rokovania je tu už len 5 hodín rokovania. Takže aj tieto veci si treba zvážiť. A hovorím, tuto nemôže byť otázka peňazí. Či to bude viac alebo menej peňazí stať, nikoho to nemôže zaujímať. Nám ide o to, a aj vám musí ísť o to, keď chcete vedieť, že či dobre zastupujete tých občanov, aby ste mali spätnú väzbu. Keď ju nebudete mať, tak bude to tak, ako to bolo aj pred týmito voľbami, že ľudia budú nadávať. A ľudia budú nadávať preto, že nemajú informácie, pretože nemajú kontakt na vás. Ja nič iné som touto formou, čo sme teraz vymysleli, len celý to zatiahnuť verejnosť do toho, aby im to nebolo jedno. Nie je im to jedno. Viete, koľko ľudí mi volalo, že prepáč, nemôžeme prísť, lebo je to skoro. Áno, aj ja už viem, že keď budem organizovať najbližšie stretnutie s druhým volebným obvodom, či ho budem organizovať asi pretože vidím, že záujem aký taký je, tak to posuniem, lebo viem, že keď to posuniem na 17. 18. hodinu, tak sem príde raz toľko ľudí. A budeme to tak robiť. A nám je to jedno, pretože my chceme s vami diskutovať, aby ste vedeli a poznali naše názory. Ale musíte mať záujem aj vy o tie naše názory. Ja s tým nemám problém. Ako moje názory sú verejne známe. Nemám s tým problém. Kto ma chce nájsť, ma nájde. Ako ste si vy našli moju mailovú adresu, tak si ju nájde každý. Nájde si ju aj na portále Mestského úradu. Môžeme sa spýtať Miloša Zaujeca. On organizoval stretnutia s občanmi. Ako dopadli. Čiže ja to neberem v tom. Len chcem tým povedať toľko, že my môžeme mať aj každý mesiac zastupiteľstvo, nemám v tom žiaden problém, ale nemyslím si, že tých bodov bude menej. Možno bude zase tých bodov viac, pretože viac ľudí si podá žiadosť o bla bla bla. Hej? Čiže ako v tomto, a nie je to ani o financiách. Je to fakt o tom, že toho času
neviem, či po obede, keď ľudia už po robote, hovorili ste o nejakej duševnej hygiene. Je to zložité. V tomto smere je to zložité. Akceptujem určite. Ja len sa odvolávam na to, že všade inde to tak funguje, hej? Teda, nemyslím na Slovensku. Nech sa páči. Ja si dovolím absolútne súhlasiť s pánom Poldym. Je podľa mňa pre občana nezmyselné, že či to budete mať v noci, o polnoci, na obed, oni neprídu. Takisto ako keď robil pán Záujec stretnutia, tak prišlo 5-7 ľudí, teraz je to možno 5-7 ľudí, takisto nič sa nezmení, keď sa toto posunie. Treba to konceptuálne zmeniť, akým spôsobom informujete občana o svojich zámeroch a keď ho chcete do toho zapojiť, on musí vedieť dopredu. Z osobného hľadiska poviem, že ja nemám záujem študovať 20 A4, čo sa bude preberať, keď je 90% z toho, ja neviem, posunutie prenájom majetku nejakej malej kaviarne niekde. To ma nezaujíma, ale zásadné veci, ktoré budú mať vplyv na našu budúcnosť, na to, ako si užíva občan mesto, by mali byť vyfiltrované, odkomunikované dopredu, prípadne by mohli byť z iniciatívy poslancov navrhnuté nejaké alternatívy, ktoré oni majú záujem presadiť a možno, že potom o tých alternatívach sa rozprávať s tými ľuďmi, ale toto by malo predchádzať tomu samotnému zasadnutiu. Ja som tu párkrát bol, myslím si, že to je absolútne nezaujímavá vec pre bežného človeka, ktorý fakt z toho gra informácie ho zaujíma možno, že 5%, ale tých 5% je maximálne dôležitých a ono sa to stratí v tom programe a keď chcete zapojiť ľudí, tak musíte filtrovať a dať im dopredu vedieť, že toto a toto budeme robiť. Potom predídeme takým veciam, ako že Vianočné mestečko je pri pokroku stálo 140 000 eur a teraz ho ideme dať na Margitu. Alebo 160, však to je úplne nezmysel, alebo navezenie piesku. Ako nikto o tom nevie a povie sa vždycky, že to je to nejaká komisia, alebo nejaký úrad, alebo niekto, nehovoria sa konkrétne mená, ale podstata problému je, že on sa už len odkomunikuje, že toto sa udialo. My potrebujeme vedieť dopredu, že aké sú plány a chceme byť do toho zapojení, chceme povedať svoj názor, chceme si vyberať, chceme vidieť návrhy. Ale ešte predtým, ako si vy sadnete, že si to odhlasujete, že áno alebo nie, ja by som bol rád, kebyže poslanec, ktorého som ja volil, viem dopredu, že toto a toto chce pretlačiť a preto a už potom môže vzniknúť debata, ale už o konkrétnych plánoch, veciach. To by sa nemali riešiť problémy tuto na zasadnutí mesta, že ako teraz. Ne, to musí byť vypracované dopredu, musíme vedieť, že čo chceme, občan musí byť dopredu zapojený a možno, že potom by to malo nejaký zmysel. Ešte raz, či to budete posúvať na polnoc, alebo niekedy nikdy sem nepríde viacej ľudí, lebo sú to nezaujímavé aktivity, ako také. Jasne, máte pravdu, absolútnu. Ja som myslel len tu o nič iné nejde, len vytvoriť priestor. Tá technológia, ako k tomu prídeme, že každý príde na ten svoj materiál, kedy bude, aj to treba vedieť, ako k tomu prídeme, hej? Takže, ale k tomu musí niekto vytvoriť priestor. To nevytvoria poslanci. To musí vytvoriť mestský úrad. Hej? Ale k tomu, aby mestský úrad spravil, keď to nemá ochotu spraviť, tak na to sú poslanci, aby to presadili. Takže mne išlo len o to, aby poslanci mali záujem o verejnosť. Lebo teraz mi to tak nepripadá. Ak ešte môžem, plne súhlasím tu s pánom Konečným. A tu narážame na technický problém. Ak by sme mali zastupka, ja neviem, raz do mesiaca, tak si predstavte, že máte komisiu, ale veď vy to všetko viete. Máte komisiu, máte mestskú radu a potom máte zastupiteľstvo. V tom momente nie je čas na to, aby tí ľudia, aj ten občan čítal jednotlivé materiály. Pretože to by išlo takým rýchlým tempom a neviem, či by to mestský úrad vôbec vládol. Ja si skôr myslím, že tu čo treba zlepšiť, to je práve to, o čom sme sa začali baviť na začiatku. A to je komunikáciu mestského úradu s občanmi tohto mesta. Aj s poslancami, nakoniec, áno, Miloš mi tu našepkáva, aj s poslancami, pretože, tak ako bolo povedané, my nie sme ani všemocní, ani vševedúci, ani neviem čo, a mnohé veci
sa dozvedáme, lebo ten mestský úrad funguje samostatná jednotka, veď to vy veľmi dobre viete. Čiže jednotlivé odbory na tom meste fungujú de facto samostatne. Mnohokrát sa k tým informáciám dobíjate. Tak, ako sa pán inžinier Vékoň k tomu dobíja, tak sa dobíja k tomu aj poslanec. A mnohokrát sa on k tomu dobije skôr ako ja, pretože on využije zákon o informáciách. Hej? Čiže ako tu je ten pes zakopaný. A tu, keď toto sa zlepší, tak si myslím, že jednoducho aj tá klíma v tom meste sa v tom momente zlepší. Máte určite pravdu, len nemôžeme sa zamerať len na jednu vec. Ja aj tak si osobne myslím, že to musí byť prienik rôznych vecí. Nemôže to byť len na mestskom úrade, nemôže to byť len na poslancovi, nemôže to byť len na občanovi. To musí byť prienik všetkých týchto vecí nejak. Nech sa páči. No, ďakujem pekne za slovo. Najprv som rozmýšľal, či sa zapojím do tejto debaty. Veľmi pozorne som počúval všetkých mojich predrečníkov. Vždy hovorím, že ja som už taký starší pán a mal by som hovoriť od srdca, aj kriticky. Tak prvá vec, ktorá ma veľmi zaujíma, je to, že na čo tu vlastne sedíme teraz. Lebo mnoho vecí, ktoré sme tu preberali v tomto dosť úzkom kruhu, sa mi zdajú byť také dosť neefektívne. My samozrejme vždy počúvame hlas voliča, ale hlavne hlas svojho srdca. Aspoň za seba to môžem tak povedať. Tak ako Gabi povedal, vždy sme pripravení komunikovať či Facebookom, alebo mailami, alebo osobne. X razy sa to stalo, prišli ľudia za nami. Máme takýto problém, riešili sme to, boli sme na mestskom úrade. Čiže samozrejme všetky tieto cesty sú nám známe a noví kolegovia to zistia za 2 dní, lebo keď niekto za ním príde, za Čabím, za Ervinom, za Igorom, za Romanom, tak si nedovolí ani jeden z nich povedať, že toto není moja oblasť, alebo to ma nezaujíma, tak minimálne ide, bude zisťovať tieto veci. Čiže tá samotná cesta toho poslanca, ako má vlastne pôsobiť a ako má pomáhať a ako má rozhodovať, lebo bohužiaľ je to o niekedy veľmi vážnych rozhodnutiach v malom hlasovaní, ktoré ovplyvňujú život tohto mesta. Čiže kto prišiel do tohto zastupiteľstva s tým, že ho nezaujímajú tieto problémy, tak to nemá byť. Ale ten, kto sa o to zaujíma a ten, kto skúma tie veci a pozorne si preštuduje a má otázky, tak ten to musí robiť tak, aby to bolo v prospech tých občanov. Neviem si to predstaviť, že niekto len za to zdvihne ruku, alebo zdvihne ruku za niečo, čo nie je v prospech občanov, keď o tom nie je presvedčený. Neviem si to celkom dobre predstaviť. Absolútne súhlasím s Gabím Feldym v tom, že jedna z hlavných úloh tohto štvoročného obdobia bude zlepšenie práce Mestského úradu, možno aj zmena nejakej štruktúry. To už bude samozrejme na bedrách hlavne prednostu nového viceprimátora a aj starého primátora, lebo tu už bol taký zvyk, že niektorí pracovníci Mestského úradu nepracovali pre ľudí, bohužiaľ. Vieme to, bolo to veľmi ťažké zmeniť. Teraz je presne tá doba, keď si myslím, že sa to zmeniť bude dať. Ty, Štefan, veľmi dobre vieš, že je to veľký kolos, ten Mestský úrad, aj to mesto. A ustriehnúť takýto kolos a zmeniť to myslenie, to bude asi najťažšie. A čo sa týka tých intervalov, neviem si to celkom dobre predstaviť, že po 8,5 hodinovom pracovnom čase niekto sem ešte príde, rozmýšľať o tej psychohygiene, sme hovorili. Takže ja si myslím, že toto je asi najlepšie nastavený systém tých zastupiteľstiev, ktorý asi môže byť. Je pravda, že sme veľmi iní nevyskúšali, ale máme taký pocit, že sme teraz v tom správnom
rytme tých zastupiteľstiev. Samozrejme, z hľadiska tých všetkých vecí, ktoré sme okolo toho hovorili, a to je rada, jednotlivé komisie, ešte vznikajú komisie, bude teraz komisia pre nebytové priestory. Čiže všetky tieto nejaké časti práci toho mestského zastupiteľstva a toho mesta sa ešte nejak dávajú dohromady a sa kreujú. Ja by som skutočne navrhol, lebo myslím si, že každá takáto reč by mala mať nejaký záver. Ja by som navrhol, že keď sa na budúce stretneme, a môže to byť o 6:00, to, Štefan, s týmto s tebou súhlasím, že aby ste vytečili nejaké body programu, keď sem prídeme, aby sme boli pripravení. Ja viem, že toto je 0. stretnutie, kde sa o týchto veciach len hovorí, ale mám taký pocit, že keby sme vedeli, že sem prídeme na 10 bodov a o týchto sa bude hovoriť a vieme sa pripraviť, vieme sa opýtať, lebo nie sme všeteční, že vieme všetko. Takže toto by nám zrejme by nám toto asi aj pomohlo. No a úplne na záver by som chcel povedať, že samozrejme nás zaujímajú vaše názory občanov, vaše otázky, ale uvedomte si, že toto je taká malá vzorka ľudí, lebo kto z vás môže povedať, že zastupuje 1000 ľudí, alebo kto môže povedať, že 30 ľudí zastupuje. Hej? Čiže ja v tomto vidím najväčší problém, že vy, čo tu sedíte, ste všetci ľudia, ktorí sa o to zaujímate. Vidíme to na tej komunikácii. Ja viem, že všetci nad tým rozmýšľate, čítate to, tak ako aj my. Ale možno by skutočne bolo zaujímavé zatiahnuť viacej ľudí do toho. A potom budeme vedieť aj ich názory. Sú to naši voliči, to si správne povedal, a chceme poznať ich názory. Ale ako ich môžeme poznať, keď na Facebooku rozpráva, ja neviem, 300 ľudí alebo 500 a nech je ich 1000. Ale koľky sa pravidelne do toho zapoja? Strašne málo. A nehovorím, že to je tá dobrá cesta, lebo ja som proti tomuto Facebooku. Ale v princípe je to jedna z ciest. Čiže skúsme ich zapojiť. A keď sa raz stretneme v nejakej divadelnej sále, raz keď bude nová, dúfame, že bude, ale keď nie, tak v tom starom juniore a bude tam 300 ľudí, vtedy poviem, že áno, toto malo význam. Vtedy to bude mať význam. Ďakujem. Ďakujem pekne. Skutočne nechcem to nejak veľmi rýchlo ukončiť, ale pokiaľ máte niečo zásadného, tak nech sa páči. Musím si ale zapamätať, čo som chcel povedať na adresu. Tak môžem ešte. Dôležitá vec, ktorú potrebujem povedať. Občan si musí uvedomiť, že my, ktorí sme boli zvolení do zastupiteľstva, sme delegovaní istým počtom ľudí a bola v nás vložená dôvera. To znamená, že v istých veciach by nám mali dôverovať, že sa budeme snažiť robiť pre dobro občanov. Ale toto slovo, urobiť dobro pre občanov, je trošku zavádzajúce. Pretože každý človek tohto mesta je slobodný občan, má isté práva. Až pokiaľ nezasahuje do práv iného. To znamená, že chcem, aby sme to nevnímali, že poslanci versus občania. Poslanci versus občania, ktorí sú rôznorodí, s rôznymi názormi, požiadavkami. To znamená, že ak sa aj rozhodne niekedy v neprospech skupiny 200 ľudí, možno je to dobré rozhodnutie, lebo v prospech 10 000 ľudí je to správne rozhodnutie. Čiže chcem, aby ste všetci, ktorí tu teraz sedeli, chápali, že nie je to poslanec versus občania, ale poslanec versus rôzni ľudia. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi Karafovi. No, tomu nie je čo dodať. Samozrejme, že to takto jasne platí. To nikto nespochybňuje. Veci verejné nikdy nebudú v prospech všetkých. To je tak, je demokracia, žijeme v demokracii. O tomto myslím si, že nemá zmysel ani hovoriť, ale potvrdzujete jasne. Tak toto funguje, jasne. A ešte na adresu. No, toto je prvý krok, samozrejme. Ja som mal väčšie očakávania, a už teraz len bude záležať na nás, ostatných, že ako sa do toho zapoja ostatní. Keď to zverejním celú túto diskusiu na YouTube, zverejním to Levických vecí aj verejných, alebo na našej stránke Nový dialog a ľudia si to budú počúvať, tak možno, že ich do toho zapojíme. A možno, že aj to ich podnieť, čo si povedal ty. A práve preto som vďačný, že došlo aspoň toľkoto ľudí a aspoň pár otázok ste dostali. A myslím si, že bolo to celkom prospešné.
a hlavne aj pre tých nových. Som rád, že našli odvahu, určite to nebolo jednoduché. Pre vás, starých kozákov, to žiadny problém nie je. Absolútne, jasne. Ďakujem. Ešte ten pán a potom by sme to asi aj ukončili, dobre, ak dovolíte. Dobrý deň. Ja som sa chcel len vyjadriť k niektorým týmto, čo sa tu rozprávalo. Som obyčajný človek, som dôchodca, žijem v Leviciach. Nenarodil som sa tu, ale dlhé roky tu žijem. Pán Zajuvec o tom vie, dosť často sa stretávame. A chcel som vlastne to, čo som chcel povedať, tak som si myslel, že sa tu bude hovoriť o mestskej polícii. Bude sa to hovoriť o tom, jak sa to povie slovensky, ja tomu hovorím, že bordeli, ktorý tu je, už dávno sneh zišiel, ale napríklad na tých parkoviskách, niekde aj na chodníkoch je zhrnutý z cesty na chodníky. A o tom som chcel. Ale teraz vlastne vidím, že treba vytvoriť nejakú tú spoluprácu alebo niečo tak. Ja neviem, kto je poslanec, kto není poslanec, kto je čo. Kto môže povedať, pána primátora poznám celku dosť osobne, ale verím tomu, že vytvorí sa tu niečo a treba to ale nejakým spôsobom podchytiť, že aby tí ľudia prišli. Tu je polovica Levíc. Nie viac ako 50 ľudí, ktorí prišli. Treba to nejakým spôsobom podchytiť, aby tých ľudí došlo toľko, že táto sála je malá. Že pôjdeme, ja neviem kam, tuto oproti dolevu, alebo pôjdeme niekde, kde sa tých 200, 300, 500 ľudí zmestí, aby povedali tým ľuďom, tým poslancom, a nielen poslancom, ale treba sa aj tomu zastupiteľstvu, tým ľuďom, ktorí sú priamo akože zamestnaní, alebo jak by som povedal, primátor plus ten celý jeho ansábel, ktorý o tom hovorí niečo, alebo môže rozhodovať, aby tí ľudia videli, že vlastne to mesto ide za nami, alebo my keď niečo povieme, tak to mesto, alebo to mestské zastupiteľstvo niečo robí, aby tí ľudia boli spokojní. Ja som sem pôvodne išiel s tým, že mňa tu, jak sa to povie po slovensky? No, poviem to jak. Nasrali ma normálne mestské policajtky, že čo vy vlastne chcete, lebo som sa sťažoval tam a takí tí farební obťažovali, reku, pomôžte mi ľudia, však ja som starý človek. A čo vy chcete? My sa tu bavíme, nevidíte, my tu riešime, že ja som si kúpila také fialové šaty. No reku, mne to je jedno, však vy ste mestská policajtka. Ne, my to tu riešime. Šaty, fialové, sadnú mi. Reku, čo ja viem, vás ako blondín. No, moje myšlienkové pochody v tom momente boli niekde inde. Chcel by som vás poprosiť, keby ste došli k nejakej konkrétnej otázke, dobre? Konkrétna otázka je, ja som počul, že niekde tam v Trnavskom kraji, alebo dokonca okrese, rušia mestskú políciu. Ja sa pýtam, na čo je tu? Ja chodím po pešej zóne, tam chodia bicyklisti, tam chodí kdejaká, jak sa to povie slušne, čvárga, a ja sa tam bojím. A teraz sa spýtam, že na čo je vlastne tá mestská polícia? Na to, aby hentamto množstvo značiek tam na tej okružnej kontrolovala, kde tá značka v momente, ak ju postavili, už stráca platnosť. Nechcem vás prerušovať, toto všetci vieme. Ne, už končím. Vaša otázka je, moja otázka niektorý poslanec neuvažuje o tom, či zrušiť mestskú políciu, áno? Ja sa nezamýšľam nad tým, že zrušiť, ale čo tu robí? A keď robí, tak nech povie čo. Áno, jasne. Dobre. Lebo ja ju nevidím. Oni akurát vyberajú pokuty za zle zaparkované. Ďakujem pekne. A ja som pôvodne chcel niečo iné, že aby ste, keď už vytvárate niečo a takéto nejaké posedenia tu, aby sem došlo toľko ľudí, že tento národný výbor, alebo ak sa to povie, ja som starý človek, takže pre mňa je to národný výbor, aby bol malý, aby tu nebolo 40 ľudí z prvej časti, lebo to sú 2 obvody. A z toho prvého obvodu je tu 40 ľudí, 50. Dobre. Málo. Ďakujem pekne. Vytvárajte to. Jasne. Ďakujem pekne za podnet. Vytvoriť tú komunikáciu. A o tých policajtoch a o tých ostatných, to je otázka už potom. Ďakujem pekne. Ďakujem za Miloš, chceš niečo podstatné, alebo by sme tu už mohli aj ukončiť? Dobre. Nechcem posledné slovo. Určite nie. Ja sa teraz pýtam teba. Volal si sem našu televíziu? Priznám sa, myslel som si, že téma LTS-ky sa bude preberať a vôbec nemám záujem to nejak veľmi popularizovať, pretože aj tak LTS-ka si myslím, že kvalitou svojho vysielania nie je na takej úrovni, aby bola nejaká normálne spravodajstvo.
necítil som to za potrebné, pretože aj tak nemá taký dosah, že na taký počet obyvateľov, čo by mohlo nejak zásadne toto zmeniť. Okrem toho, neviem si predstaviť, že by nahrali 2 hodiny a 2 hodiny vypúšťali, takže akékoľvek spravodajstvo o tomto, že by to spravilo, že by to pritiahlo ľudí, ale v tomto momente som to nepocitoval za potrebné. A možno, že to je chyba, ale my si to ešte potom rozmeníme za drobné. Nejde mi o to, že dvojhodinové spravodajstvo alebo niečo, ale dostať medzi ľudí informáciu, že sa niečo deje, že je tu skupina ľudí, ktorá sa chce debatovať s poslancami a chcú spoločne riešiť nejaké veci. A v podstate na toto naše mestské médium aj máme, aby informovalo. Takže... Ďakujem za podnet, Miloš. Budeme to na budúce, keď sa zídeme nejaký počet obyvateľov, lebo podľa to nemá význam, ale je to prvý krok, takže takto to aj berte. Lebo to bola prvá snaha o to, niečo takéto, otočiť to naopak. Nie, že vy poslanci pozývate si občanov a prišlo vám 5 občanov. No teraz ste prišli veľa poslancov a bolo tu dosť ľudí, bolo tu občanov aspoň to takých 15-20. A ja si myslím, že to 16 Miloš, hej, dík. A to nechceme počuť ani názor tých 16. Myslím, že stálo to za to. Veľmi pekne vám ďakujem. A ešte pán Kasa? Ja už len záverom, aby tu neprišlo k mylnému záveru. My ako poslanci nie sme výkonná zložka, je to predsa len vlastne mestský úrad, takže ono do budúcna možno by bolo vhodnejšie v rámci tej diskusie povolať aj kompetentných z mestského úradu, to znamená aj nového prednostu a možno aj vedúcich jednotlivých oddelení, ktorých sa bude týkať tá téma. Preto, jak tu vlastne Eči povedal, že by bolo dobre dať dopredu vedieť tému a my môžeme v úvodzovkách takisto z našej strany tlačiť tých vedúcich odborov, aby prišli. Pretože to je dosť tá podstata, pretože tak, ako tu už bolo povedané v rámci tej komunikácii, my sami máme problém ako poslanci získavať informácie. A toto je ten najväčší problém a tí kompetentní tu nie sú. Ja len sa teším, že je tu pán Krtík a že to bude delegovať ďalej a že je tu aspoň jeden, ktorý to bude delegovať ďalej. Ďakujem pekne, pán Kasan. Môžem vás ubezpečiť, že takto to v určitom čase aj fungovalo a na diskusiách s občanmi bol celý mestský úrad, celé vedenie úradu, všetci vedúci oddelení na čele s prednostom. Bol tam aj primátor a zástupca primátora a v sále bolo okolo 100 ľudí stále. Hej. A organizovalo sa to buď v družbe, v juniore, bolo to aj na rybníkoch, na sídliskách a bola to iniciatíva mestského úradu. Je to o konkrétnych osobách, o ničom inom. Veľmi pekne vám ďakujem. Nebolo to žiadne veľké úsilie, musím sa priznať. Úsilie väčšie by bolo vlastne sem dostať tých ľudí. Na to už musíme nájsť nejaký ten model, čo nám zafunguje na toto. Pokiaľ máte nejaké návrhy, hovorilo sa tu aj o tom, že diskutuje tam nejaká skupina, hej, ohraničená 50 alebo 100, 200. To není až tak podstatné, pretože, teda je to podstatné, ale nezanedbával by som ešte jeden parameter a to je, koľko ľudí to číta. Pretože nie všetci sa chcú vyjadrovať, nie všetci naberú odvahu, ale vnímam zo svojho okolia, alebo vôbec z rozprávania, že ja neviem, možno ďalších 10 alebo 30 ľudí to čítalo. Veľmi v Lani alebo predváni, alebo už nejaký ten rok si vážia ľudia, povedzme, pána Zaujeca ako poslanca. Pretože jediný sa dokázal postaviť aj negatívnym otázkam. Keď sa tam plulo alebo hádzala, povedzme, aj špina, on sa jediný tam zdvihol a teda respektíve odpovedal na tom Facebooku. Takže ja si myslím, že to je dosť dôležité stále, ako aby sa táto komunikácia aj potom šírila aj týmto spôsobom. A čo je druhá vec, je veľmi dôležitá, je tá, že keď sa bude robiť ďalšie kolo dialógu, tak určiť presnú tému a urobiť tú prípravu 2 týždne predtým, rozvíjať tú tému, aby sa rozprávalo o názoroch na tú tému aj pro, aj proti, aby sa jednoducho tí ľudia, ktorí chcú prísť, prídu, hej, rozhodnú sa a budú tu rozprávať, budú radi.
Milo, je to ešte málo, 2 týždne. Tomu treba dať ešte viac času, aby sa to Ale vieš, ako tá téma musí byť silná, aby samozrejme, sa potiahli jasne. sem ľudia. My sme si zvolili takú tému, ktorú sme mysleli, že rozoberieme. Jasne, Nerozoberali sme bola ju vôbec, všeobecná. ale na druhej strane zase musíte akceptovať aj to, že ja nemôžem predsa ľuďom zakázať, aby povedali svoj názor a položili vlastnú otázku. Takže od témy sme sa celkom odchýlili, pretože o tej téme sa dá o tých službách Ešte jednu maličkosť, ak môžem, tak na záver. Keď sme sa bavili o tých informáciách, bavili sme sa, ako získavať informácie zo zastupiteľstva a tak ďalej. Ja som minule sa tak prechádzal po meste a oproti mestskému, alebo teda vedľa v tejto uličke sú vesné tabule, imobiliár. Krásne hliníkové tabule, pekné, zamkinateľné. A strašne zle na mňa tam pôsobilo, že tam boli vyvesené informácie a hovorím, toto bol taký lajdák, keby som akože to mal pod patronátom, tak mu tak niečo poviem. On tam dal vyvesené A4, ktoré boli povedzme, buď strategický zámer, zastupiteľstvo, vytlačené, tak ako ktoré dáva do komisí. Ale vôbec si neuvedomil, že 11 písmo sa ináč číta takto a ináč sa číta na tej tabuli, ktorá má veľký rozmer a tá A4 tam vyzerala smíšne, malo. A ešte keď už starší človek tam prídem a nemám okuliare, tak mi tá informácia bola na 2 veci. A tretia vec je, že asi to nepôsobí veľmi dobre ani ako vizitka mesta pre návštevníkov. Vždycky by sme mali brať to, že mesto svojím spôsobom sa prezentuje v každom kroku. A nepodceňovať ani takúto maličkosť, aj keď sme už v čase digitalizácie a informatizácie aj úplne na inej úrovni, tak keď už tam máme tie tabule a dávame tam tie informácie, tak sa o ne postarajme tak, aby to aj reprezentovalo mesto a boli aj čitateľné alebo vôbec výstižné. To asi všetko. Ďakujem, Bilo. Áno, je to jeden kamienok v tom sústave tých veľa kamienkov o tej informovanosti. A samozrejme, že vyvesné tabule sú jedna vec, ktorá by mala fungovať. Ešte raz ďakujem vám veľmi pekne. Ospravedlňujem sa za to, že sme sa odklonili od témy. Sedíme tu už skoro 2 hodiny. Takže veľmi pekne vám ďakujem a dúfam, že keď bude najbližšie takéto stretnutie, že sa toho zúčastníte. Ďakujem pekne.